Ktoré mesto nazývaš svojim domovom? Bratislavu. Aký je tvoj najobľúbenejší hud v Bratislave? Radiohood, povedzme, že Blumenthal. Skrytý klenot v Bratislave, o ktorom málo ľudí vie. Jazero Kopač. To je vlčie hrdlo a tam potom treba ísť tak po hradzi a tam potom. Ale nie každý by to mal objaviť, aby to ostalo skryté. Ak by si mal opísať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Drahá, ale drahá. Kam na rande? Vybaveno. Kam na metalový koncert? Pinguel, ale môj syn odporúča aj žalár. Tam varia dokonca. To je v Savke na pristanici. Doma v tej budove Savky pod zemou. Čo v Bratislave nenájdeš nikde inde na svete? Koncentráciu fantastických kaviarní na počet obyvateľov. Ak by si sa mal do konca života stravovať na jednej bratislavskej ulici, ktorá by to bola? Povedzme, že bazová, vrátanie toho meat pointu. Je všetko možné a potom je tam ešte meat point. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Gymnázium matky Alexie, Môj gimpel. Mladá garda, FK Kosmos takmer najlepší. Radiohood, Domov. filtrovaná káva, Barik. Trnavské mýto. Smažená ryba. Najikonickejšia budova v Bratislave. Slovenský rozhlas. Kde okrem Bratislavy si vieš ešte predstaviť bývať? Povedzme, že Brno alebo Liverpool, ale iba s permanentkou na Anfield. Najfotogenickejšie miesto na Slovensku. Chmárovský viadukt. Najfotogenickejší podnik alebo reštaurácia, ale s tým, že musia pravda, že aj dobre variť. Momentálne Bany. Ak by si mal na Bratislave zmeniť jednu vec, aká by to bola? Žiadna a celé Slovensko by som zmenil, aby bolo také ako Bratislava. Kam na prechádzku so psíkom? Záplavová planina za Devinskou, pri starom bicykli, či ako sa volá ten bufet. Ak by bola Bratislava pesnička, aká by to bola? Niečo od živých kvetov alebo od kosy z nosa. Čo pre teba znamená domov? Sedieť s gomboškou na našom balkóne meter krát meter a s obsom. A bonusová otázka len pre teba. Aká chuť alebo vôňa sa ti spája so slovom domov? Vlážna, neveľmi chutná voda z kohutíka v starom meste.